Ja by som sa na úvod ešte pomodlil. Duchu Svätý, prosíme ťa aj teraz túto chvíľu tvoju milosť, aby ty si sám prebýval pri nás a sám svojou mocou konal aj spasenie. Lebo túžime po tvojej záchrane, túžime po tom, aby ty si skrze Kristovo dielo aj v nás vykonal veľké dielo záchrany, aby sme žili v kráľovstve nebeskom. O to ťa prosíme. Požehnaj preto i svojmu slovu. Amen. Neviem, či vy vidíte prezentáciu. Vidíte. Dobre. Tak. Ja som si pripravil niečo také. Áno, spomínal som, že mojou záľubou je strihanie stromov a som vďačný za to, že na predchádzajúcom pôsobisku som sa tomu mohol naučiť. Jozef Mikunda bol človek, ktorý mi ukázal, ako sa veci robia. A zistil som, že dobre formované stromy dokážu priniesť viac úrody, ako keď ich necháme len tak. To zistujem aj v našom živote, že niekedy by sme chceli, dajte mi pokoj, veď ja viem, čo je dobré, ale skutočne formovať niekoho, možno byť na ňo aj príkry a podstrihnúť, ako sa hovorí, trošku jeho konáriky, to dáva zmysel. A práve vtedy je viac úrody. Ľudia chodili okolo mňa a keď videli, koľko ja jablk som obtrhával zo stromov, ktoré zakvitli a boli malé, tak si povedali, prečo, veď ani neochutnáš jablka. Jablka niekedy nie sú podstatné. Najprv strom musí zosilnieť a tak ďalej. Je to možno, niekto si povie, celá alchýmia, ale keď človek venuje tomu čas, tak ako Pán Boh venuje svoj čas pre náš život, tak potom to dáva zmysel. A tak my sme už preberali od včera večera tému od malého zrniečka a pritom späť sa máme dostať k nejakému malému zrniečku. A toto je náš životný príbeh od počiatku až po jeho naplnenie. A k tejto téme o pôde budeme hovoriť o koreňoch a raste. Nemôžem si odkontrolovať, či je to správne, ale dúfam, že ten názov je dobrý. Ďakujem pekne. A ak máme dospieť k žatve, koreň, kmeň, samozrejme rast stromu, rastliny a toho je úplnou súčasťou. Bez týchto vecí by to nefungovalo. Pán Boh takto stvoril svet. Dal niečo, vložil do nás ako ľudí, ktorí niečo potrebujeme a tiež rastieme od maličkého zárodku až po starca, starenu, keď končí sa náš život na tejto zemi, ale takisto je to aj s nejakou rastlinkou. Všetko má svoj čas. Slony, korytnačky žijú dlho, niekto žije zase kratšie, ako sú tie mušky, včeličky a iné, ale Boh dáva zmysel. Aby sme pochopili zmysel a porozumeli možno aj vlastnému životu a to, prečo tu sme a aký vlastne užitok má byť a keď čakáme, že od sejby k žatve, čo vôbec môj život, náš život, naša ľudskosť prinesie, je potrebné sa zamyslieť nad tým, ako to Pán Boh s našim životom plánuje. Vybral som príbeh k dnešnej téme, ktorý práve sa nachádza v Lukášovom evanjeliu v 13. kapitole. Ja by som ho prečítal, môžete kľudne aj sedieť. Pán Ježiš povedal príbeh, ktorý súvisí aj s tým, a je to druhou časťou toho podobenstva, ale nechcel som vynechať ani prvú časť, ktorá súvisí s našim životom. V tom čase prišli niektorí a rozprávali mu o Galilejcoch, krv ktorých zmiešal Pilát s ich obeťami. Ježiš im odpovedal, myslíte si, že títo Galilejci, keďže tak trpeli, boli väčší hriešnici než všetci ostatní Galilejci? Nie hovorím vám, ale ak sa nebudete kajať, všetci podobne zahyniete. Alebo myslíte si, že oni 18, na ktorých padla väža v Siloe a zabila ich, boli väčší vinníci než vy všetci ostatní, ktorí bývajú v Jeruzaleme? Nie, hovorím vám, ale ak sa nebudete kajať, všetci tak isto zahyniete. A povedal toto podobenstvo. Kto si mal figovník zasadený vo vinici a prišiel hľadať ovocie na ňom, ale nenašiel. Povedal teda vinohradníkovi, aj hľa, už 3 roky prichádzam a hľadám ovocie na tomto figovníku a nič nenachádzam. A vytní ho, na čo aj tú zem kazí. On mu však riekol, pane, ponechaj ho ešte za rok, až ho okopem a pohnojím. Či by azda potom nepriniesol ovocie. Ak nie, vytneš ho. Za Pánom Ježišom prišli ľudia s obrovskou senzáciou. Nebola pozitívna, ale oni chceli vedieť, čo tento
muž, majster, človek povie, taký masaker, počul si to, vidíš, čo sa deje tu v tejto krajine, je to šokujúce, takáto správa. A čakajú, či sa Pán Ježiš pridá k tomu pobúreniu, či sa pridá k tomu, že odsúdi Rimanov, alebo ako vlastne sa zachová, podporí ich myslenie. Ale Ježišova odpoveď, ktorá tu zaznieva, je radou aj pre nás. Namiesto nášho hnevu proti Bohu, ľuďom, systému, prírode, alebo ak niekto chce si povedať osudu, radšej používam údelu, je dobre pýtať sa na seba. Je dobre pozrieť sa do zrkadla vlastného bytia a hľadať chyby a hriechy v sebe. Skoro vždy pri problémoch hľadáme vinníkov a samozrejme sú to iní, nie my. Je ľahšie obrátiť pozornosť inde a priateľnejšie možno zvoziť iných ľudí. Je balzamom na dušu a možno dobrým alibi zbaviť sa tak bremena zodpovednosti. Ale Pán Ježiš neodpovedá na ich otázku, ako by si predstavovali. V tomto príbehu Pán Ježiš odmieta ich interpretáciu. A každé nešťastie v živote je dôsledkom, že odmieta tú interpretáciu, že každé nešťastie je dôsledkom predchádzajúcich hriechov. Nešťastia, ako keby boli len ich nutnými následkami. Pán Ježiš nepopiera, že Galilejci boli hriešnici. A rozhodne nesúhlasí, že by oni boli väčší hriešnici ako tí ostatní. Podobne s 18. Ježiš nehovorí, že to boli super ľudia, ale obracia pozornosť úplne inde. Ty si myslíš, že si lepší? My, ktorí tu dnes sedíme a nie sme možno doma, alebo niekde, ako sú naši známi ľudia, sme lepší? Preto Pán Ježiš aj nám hovorí, aj nám dáva poznať, že nepozeraj len človeče na pôvod nešťastia, ale pozri sa skôr na budúcnosť a na to, aký si ty. Preto nás, ako možno kedysi svojich súčasníkov, vyzýva ku pokániu. A tento motív pokánia je práve dôvodom podobenstva, ktoré Pán Ježiš používa. Pokánie totiž nie je jednoduché robiť. Nemôžeme nanútiť človeku, aby bol ochotný myslieť na to, že jeho život je problém. Že vo svojom živote aj zlyhal. A nie vždy je to pre nás prirodzené, skôr vôbec to nie je pre nás prirodzené. Ale Pán Ježiš chce, aby vidiac toto podobenstvo, sme aj my pochopili, že práve aj my máme činiť pokánie. Prichádza majiteľ vinice a pozrieť sa na ovocie, aby si niečo z toho dal, ale nič tam nenájde. A tak čo môže urobiť? Je z toho nervózny a povie, dajte to preč, na čo tú zem darmo kazí. Pán Ježiš prišiel na túto zem, ale nenachádza u ľudí, vtedy Židov, a povedzme si, možno ani dnes u nás, ovocie pokánia. Pán vinice prichádza, hľadá, ale nič. Prázdny strom. To by jedovalo každého. Na čo som to sadil, keď nič z toho nemám? Pesnička nepomôže, ako sme počuli v scénke, tančeky alebo nejaká iná chémia, ľudia skúšajú hocičo. Ale Pán Boh prichádza hľadieť, ako žijeme my ľudia, jeho stvorenie, ktorí sme dostali požehnanie, aby z nás niečo bolo. Márne čaká na plody na figovníku. Je rozhodnutý vyťať ho a uvoľniť miesto pre iný strom, ktorý snáď skôr prinesie ovocie. A preto teraz sa chcem venovať, neviem presne, ktorú časť mám. Budeme teraz rozprávať o koreňoch, raste, možno čosi o fotosyntéze. Nechcem veľa rozprávať o veciach, ktoré vy už mnohí viete a viete ich lepšie ako ja. Ale preto, aby mohla prísť nejaká úroda, aby niečo sa odohralo a počuli sme včera o pôde, ktorá je základom toho, aby tam sa dostalo zrno.
Či to bude horčičné, pšeničné, chmeľové, alebo neviem aké, či dáte tam bandurky, ale je potrebná pôda. Niektorí to skúšajú aj na slame. Nech sa páči. Ale niečo je potrebné, aby tá rastlina v prvom rade vydala koreň. Ak nemá do čoho zapustiť koreň, odkiaľ bude brať vodu, živiny? Ja som vybral pár vecí o tom, ako vlastne korene sú užitočné. Oni v podstate nie je ich vidno, ale sú nenahraditeľné. Je 20 rokov, ak sa dobre pamätám, potom, ako v novembri teda bude, ako naše Tatry padli. Čo to boli za korene stromov? Ihličnaté stromy neudržali. A my vieme, že korene majú mnohé funkcie, mechanickú, že držia stromy, vyživovaciu, zásobovaciu, rozmnožovaciu. Pamätám si, keď pred niekoľkými rokmi Kurt Westman tu bol, chodí každý rok, ale bolo to už dávnejšie, možno rok 2008, alebo neviem ako. A spomínal nám o tom, že raz vo Švédsku chceli stavať perfektnú bojovú loď. Až teraz vstúpili do NATO, preto chceli nejako aj vtedy všetky veci zvládnuť a krásnu loď postavili s úžasnými zbraňami, so všetkým vybavením fantastickým. A tak slávnostne pustili loď na more. A viete, čo sa stalo? Loď sa prevrátila. Problém bolo to, že niekedy ľudia nerozmýšľajú, že čo je hore, musí byť vyvážené tým, čo je dole. Ale my častokrát len vidíme to nahor. To, čo je úžasné, viditeľné. A to nás teší. Ale bez koreňa nebude nič. Kto z vás vyťahuje na konci možno sezóny paradajky zo zeme, keď vám vyschnú, tak sa možno niekedy v tej dobrej zemi aj natrápi. Keď sa o nich dobre stará, tie korene sú úžasné. Čo to všetko drží? A napriek tomu, že to nie je vidno, je to dôležité. A ako to je, bratia a sestry, s nami v našom živote? My máme tiež svoje kresťanské korene. A Boh chce, aby sme aj my boli pevne ukotvení v Kristovi. Ale ako sa to deje? Napríklad cez modlitbu. Koľko ľudí zabúda na to modliť sa. Nevidíme do svojich komôrok, nesledujeme, či večer, ráno, cez deň, či sa modlíš. Či ťa zaujíma rozprávať sa so svojím Bohom. Ale to sú tvoje korene, ktoré nikto nevidí a nepotrebuje vedieť, koľko času ty stráviš s Bohom, lebo toto je to, čo buduje tvoj život s Kristom. A nemusíš stať, ako Ježiš hovorí, na uliciach, aby ťa všetci videli, tvoje dlhé modlitby počuli. Ale ty, aby si vedel, že z toho žiješ. Že Kristus ťa živí, naplňa, posilňuje a že cez ten zdroj modlitby ty rastieš v Bohu. Alebo Božie slovo? Zaspávame pri ňom, nechce sa nám čítať, je nudné, alebo zažívame pri ňom radosť a každý deň si dáme, nechcem povedať tú námahu, ale tú radosť prečítať si. Veď o tom to je. Cesto Boh nás živí a dáva poznať svojho syna, spasiteľa, svoju lásku, svoje dobrodenie. Ale nás aj učí o našich biedach, o našom hriechu. Nečítaj. Možno budeš spokojnejší vo svojom svedomí. Možno ťa nič neusvedčí. Možno ten čas využiješ inak. Na Facebooku, pri televízii, s kamarátmi, pri športe. Ale z čoho budeš žiť? Ako naše kresťanstvo môže ísť ďalej, keď slovo Božie nenaplní náš život? Alebo spoločenstvo veriacich. Pomodlite sa za mňa. Však choďte vy. Alebo ja som v ochrannom pásme kostola. Tých rečí sa napočúvame. Nechce sa nám ísť do spoločenstva? Budovať sa od bratov a sestier, na ktorých hľadím a hovorím si, to sú tak úžasní, milí, veriaci ľudia. Mne tak veľa dávajú. A tie ich modlitby, tie ich slova povzbudenia. To, ako sa ma spýtajú otázku, čo radostné som prežil včera, dnes. Boh nám dáva taký úžasný spôsob, ktorý množstvo ľudí ani nevidí a ani nevie. Ale práve tak, ako rastlina, strom žije cez tie korene, tak aj my cez tieto veci spoločenstva, slova Božieho a modlitby. Zanedbáme to a strom sa vyvráti. Náš kresťanský život sa zrúti a nebude existovať. Kmeň je pre strom takisto dôležitý, lebo kmeň je dôležitou súčasťou rastliny a on plní tiež dôležité funkcie. Tam to máte.
podpornú funkciu, transportnú, zásobovaciu, ochrannú a tak ďalej. Pán Ježiš hovorí v podobenstve o vinnom kmeni. Ja som pravý vinný kmeň. Vy ste ratolesti. Ten kmeň dáva skutočný život ratolestiam, ktoré môžu priniesť ovocie, úrodu. Kmeň nás nesie. Boh nám dal Spasiteľa Krista, ktorý drží náš život. A bez neho nič nie sme a nič nebudeme. Žiadne naše kresťanstvo, naša spása, odpustenie, zmilovanie. Žij si sám a myslí si, že ty si ten najväčší dub uprostred poľa. Stačí jeden blesk a môže byť po tebe. Ale Boh nás učí, že nám všetko dal pre ten rast. On to naprogramoval a pripravil. Aj napriek tomu, že prišiel hriech do ľudského spoločenstva, on naďalej zachraňuje a všetko tvorí preto, aby to išlo ďalej. No a tak poznáte z fyziky, že fotosyntéza úžasná vec, biochemický proces, pri ktorom rastliny riasia niektoré baktérie premieňajú svetelnú energiu na chemickú. Tento proces je kľúčový na Zemi pre celý život, lebo produkujú kyslík, organické látky. A taká zložitá teória. Skúsim to jednoduchšie. Premena anorganických, teda neživých látok, oxid uhličitý, voda, na organické látky, živé, cukry, tuky, bielkoviny a pritom vzniká cukor. Veď toto robí Boh s nami. V našom živote to nedôstojné, nehodné. Hriech, biedu, slabosť berie na seba. A čo ti dáva? Spasenie, milosť, lásku, odpustenie. Takto potrebujeme pochopiť a poznať, že Boh je úžasný. Že ak spievali sme v piesni včera, chcem, Pane, rásť, chcem vydať plody. Pamätáte si, dávno prikázal raz Boh pustej pláni. Ak nemáme Pána Boha, čo chceme vlastne vydať? Čo prinesieme? Neživé na živé. To je úžasná premena. Aj my sme boli mŕtvi, ale Boh nás obživil svojou spravodlivosťou, spravodlivosťou svojho syna, ktorého chceme veriť, na neho sa spoliehať, za ním ísť. Môžeš ísť od neho a možno budeš vysychať horúčavou slnka, páľavou, nedostatkom živín a inou biedou, ktorá ťa v živote pritlačí. Ale zostaň v Kristovi a pri pramení pri zdroji života. A tak budeš zasadený na vodných tokoch. Rast, to je to, k čomu chceme dospieť, lebo inak zrno nebude znova. Nebude úžitok, nebude úroda, ak nepríde rast. To zrniečko niekam ide. Korene dávajú živiny, aby ten rast nastal. Každá rastlina má iný program v sebe, ak to tak mám povedať. Jedna zakrpatená, iná obrovská, ale každá prináša to, čo presne má, ak sa riadi tým, čo Boh do neho vložil. A je to aj o nás. Žijeme my podľa toho, ako sme boli stvorení. Sme na radosť svojho Pána a Boha? Bez Krista by sme asi neboli, lebo je tu hriech. Ale on znovu nás učí. Toto je tu pre teba pripravené. Aj keď sa ti nedarí, len buď so mnou. A všetko pôjde. A tak aj my môžeme rásť vďaka Kristovi. Vďaka jeho životu. Vďaka potenciálu, ktorý on k rastu vložil aj do nás. Ako si na tom ty? Si živý, rastúci? Aj náš život, a to aj kresťanský život, je komplexný. A Boh ho chce viesť. Boh dal zmysel do všetkého svojho diania. Opakujem, svojho diania, ktoré on koná. A má to zmysel. To len naše činy, naše slová niekedy sú mimo. Ale ako vidíme v prírode, že ak zasadím zemiak, malo by to priniesť v koreni zemiaky. Ak dám pšenicu, malo by to priniesť. Prečo tak ľudia, my neprinášame úžitok? Ako keby sme sa vymanili, vykorenili z Božej podstaty veci. A z toho, čo on nám dal.
A aby sme mohli priniesť úrodu, potrebujeme tak žiť, byť živými kresťanmi. A to znamená v prvom rade byť zakorenený. List Kolosenským 2.7. Ako ste teda prijali Ježiša Krista Pána, tak v ňom aj žijte. Zakorenený a budovaný v ňom, upevnený vo viere. Alebo ako dnes sme už do obedu počuli, koreň drží nás. Ďalej, my potrebujeme načerpávať, prijímať živiny. Ak máme ten koreň, ak žijeme v Kristovi zakorenení, tak on nám to všetko dá. A ono to pôjde. Načerpáme, príjmeme, budeme sa modliť, navštevujeme spoločenstvo, čítame slovo a Boh dá, aby sme rástli vo viere. A ten rast to nie je o našich pocitoch, ale je o tom, ako mocný Boh bude konať. Nie o tom, či ja už mám dojem, že už som dobrý, už sa vám to páči, aký som, ale je to o tom, že Boh bude konať v Duchu Svetom dielo v každom človeku, ktorý je ochotný povedať, Bože, zmocni ma k rastu. Ty sám raz, ty sám nech rastieš v mojom živote. A taktiež musíme aj rásť, aby prišlo ovocie, plody. A to bude ďalej téma. Živá cirkev rastie. Čo preto? Keď nebude misia, tak ako tu máme misijné dni, keď nebudeme si všimať aj ľudí, ktorých nemáme zapísaných v kartotéke, keď nebudeme zvestovať o Kristovi slovo každému človeku, nie sme misijní. A možno nie sme ani živá cirkev. Ale Boh to chce, aby to tak bolo. Všeobecnému úžitku ľudí, ktorých Boh stvoril a ktorých on miluje. Aj tých, ako dobre poznáte, z Ninive. Lenže bez pokánia to nepôjde. Keď sa neskloníme pred Ježišom, keď sa mu nepodriadíme, keď mu nebudeme dôverovať ako záchrancovi od našich hriechov pre večnosť, neprinesieme ovocie Božej spravodlivosti, ovocie jeho lásky, odpustenia. Jednoducho nebudeme rásť ako Božie deti. Všetko bolo stvorené k dobru a k oslave Boha. A to aj my, každý z nás. Všetko dostalo svoj zmysel a má plán priamo od Boha stvoriteľa. A to teda aj my. Ale po hriechu je žiaľ všetko iné. S prírodou, s tvorstvom, aj s nami ľuďmi. A to je zlé. Napriek všetkému vinohradník ešte prosí za figovník. Aby rok počkali. Odložili tak jeho vytnutie. A on vyprosí poslednú šancu. A dá prísľub ešte špeciálnej starostlivosti o neho. Či by azda nezarodil. Ak ani to nepomôže, potom bude vyťatý. Ak hovoríme o našich hriechoch, je dobré vedieť, tak ako to povedal aj Dietrich Bonhoeffer. Čo je mi do toho, či sú vinní tí druhí? Každý hriech druhého človeka môžem ja ospravedlniť. Ale môj vlastný hriech zostáva mojou vinou, ktorú nikdy nemôžem ospravedlniť. Ale my vieme, že len v Ježišovi Kristovi je naša nádej odpustenia a záchrany. A preto k nemu sa utiekajme. Zápasme o to, aby sme pri ňom boli. Aby Duch Svätý formoval náš život. A dával duchovný rast a tak nás aj naplňal. Čiňme pokánie v cirkvi, v zbore, v rodinách, ale aj ako jednotlivci. Pozývajme aj ďalších do spoločenstva, ktoré vyznáva hriechy a svoje viny. Nebojme sa ich vyznávať, ale bojme sa skôr hriechov a pádu pred Bohom. Tak teraz podstúpime súd v podobe vyznania kajúcnosti a vyznania hriechov. Prejdeme potom skrze Ježiša Krista zo smrti do života. Využíme príležitosť činiť pokánie. Dnes je čas pokánia a je čas milosti. On má, bratia a sestry, s nami súcit. A má s nami aj trpezlivosť. A vždy prosí, Páne, pozhovej im ešte. Snáď ešte zarodia. Vďaka za to, že máme tak milujúceho Boha. Amen.